Ako sa sloveso to be v prítomnom čase používa, sa dozvieme práve teraz. Pre rôzne osoby platí kladná veta I am, you are, he is, she is, it is. Je to len na zopakovanie. Predpokladáme, že toto už zo základnej školy máte zvládnuté. Ak nie, tak je to tu na ja som, ty si, on je. Je to úplne jednoduché. He, she, it, tretia osoba bude tam is. You are a I am, ja som. V slovenčine paralelne dá sa to preložiť ja som, ty si, on je rovnako, len vymením slovička. Záporná veta. I'm not, teda ja nie som. I'm not a girl, nie som dievča. You aren't, ty nie si. Dalo by sa použiť aj ten plný tvar, teda you are not. Ale väčšinou v hovorovej reči aj v bezne, bežnej komunikácii dáva sa tam skrátený tvar. You aren't happy, ty nie si šťastný. He isn't stupid, on nie je sprostý. She isn't stupid, ona nie je sprosta. Alebo it isn't, A ja neviem, where is the TV? It isn't here, teda kde je televizor? nie je tu. It isn't here. A ako by zdravá pýtovať se veta? Iba prehodím slovo sled. Sledujeme I am, ja som, a teda som ja sprostý. Am I stupid? Iba vymením slovo sled, keď robím otázku. Are you in the classroom? Si v triede? Alebo is he retarded? Je on retardovaný. Is she happy? Je ona šťastná. Is it raining? Alebo is it Monday? Je dnes pondelok. Is it Friday? Je dnes piatok. Teda oproti kládnej vete iba vymením slovosled a vytvorím opitovaciu otázku pomocou slovesa to be. Ako to vyzerá v množnom čísle? We are, my sme, you are, vy ste a they are, oni sú. They are very happy because it's Saturday. Oni sú šťastní, lebo je sobota. Záporné vete. We aren't, my nie sme. You aren't, vy nie ste a they aren't, oni nie sú. Takisto keby tam aj oni ako ženy, tiež by to bolo they aren't. So they aren't here because they are uh, in a shopping center. Nie sú tu, lebo sú v nákupnom centre. A otázka, podobne ako to platilo predtým, iba vymením slovosled. We are, are we, alebo are you, city, alebo are they, sú oni. Teda nič zložité, žiadne do, ani don, ani doesn't, ani does nič sa tam nedáva. Tu by si samovystačí, nepotrebuje žiadne najvyššie slovička, opitovaciu vetu vieme spraviť zápornú pomocou not a kladná veta je, myslím, jasná. Úloha pre vás. Treba doplniť správnu formu by v prítomnom čase, ale pozor, treba si vždy prečítať celú vetu, lebo niekde môže byť zápor a niekde možno nebude. Laura is the best student in our school, teda Laura je najlepší študent našej škole. Tretia osoba, Laura, teda she, dám tam is. I'm hungry because I ate dinner a long time ago. Som hladný, pretože som zjedol večeru dávno, dávno, dávno pred pár hodinami. Teda ja som hladný, I am hungry, mám tu pridavné meno, dám tam správny tvar slovesa be. What are the largest animals in the world? Teda aké sú najväčšie zvieratá na svete? Treba si všimnúť osobu. Animals je plurál množné číslo, je tu koncovka s, vtedy tam bude množné číslo "-aj", cez slove so to be, teda what are the animals, teda aké sú. How old is Anet? Koľko má rokov v slovenčine, koľko má rokov v angličtine, aká je stará? How old is she? Anet by sa dalo nahradiť za menom she, preto tam nemôže byť r ani m, ale od b vytvorím is. My father isn't here at the moment, he is at work, teda môj otec tu nie je, isn't here, zápor, he is at work, je v práci, He's working with shoes or something else, teda tretia osoba, preto is, keďže je to zápor, dan tam isn't, a tu na, nemáme žiadne not, teda kladná veta, he is at work, je v práci. Malá Janka sa bojí mačiek. Little Jane is afraid of cats. Trošku zmena úlohy. Treba tam dať uh, slovičko alebo frázu takú, aby význam bol paralelne preložený. Keďže vieme, že afraid of sa používa na vyjadrenie strachu a little Jane, tretia osoba, jedno číslo dám tam, is she is afraid of cats. My flash drive is lost. Môj USB kľúč je stratený. Flash drive je USB kľúč, dalo by sa to nahradiť zámenom it, jednotné číslo a teda it is lost. Lost znamená stratený a samozrejme v tretej osobe dávam is, nie r a ani m. Where is the money? Pozor! Sice v slovenčine máme, kde sú tie peniaze, množné číslo, v angličtine však peniaze je jednotné číslo, ako kebyže peniaz, hej? Teda kde je ten peniaz? Where is the money? Where is the money at the moment? Nemôžem tam dať R. Napriek tomu, že v Slovenčine by sme tam dali množné číslo. Toto so si treba zapamätať. Aunt Alena is 68 years old. Teda teta Alena má 68 rokov, ale nemôžem tam dať má akože has. To je nesprávne. V angličtine vyjadrujem, ako je stará. Aunt Alena is 68 years old. Teda má 68 rokov, ale nebude tam hes ani hev, musím tam dať is.